hovorím, veľmi dobre sa hodnotí takýto zápas, tretie kolo slovenského pohára, Lučenec, tretia liga. Myslím si, že absolútne vo všetkých faktoroch sme ho prečili, nebol vidieť rozdiel medzi tým, že my hráme o súťaž vyššie. By som povedal, že práve naopak, že supera sme my prečili vo všetkom. Zaslúžené víťazstvo, fantastická kulisa a hovorím, čo si viacej prijať, už len dobrého supera v ďalšom kole a nech ľudia prídu znova a nech nás povzbudujú tak, ako to bolo dneska.